V Mestskom kultúrnom stredisku v Novom meste nad Váhom sa uskutočnila vernisáž jubilejnej výstavy Novomešťana Petra Macka Hry na krajinu, sochy a kresby. Návštevníkom výstavy sa tak naskytol pohľad na autorové trojrozmerné vnímanie krajiny zhmotnené aj do pálenej šamotovej hliny. Nové mesto nad Váhom je plné nadaných výtvarníkov, ktorí sú známi nielen na Slovensku, ale i v zahraničí. Neopomenutelná je aj tvorba sochára Petra Macka, ktorého vernisáž výstavy pod názvom Hra na krajinu sa konala v Mestskom kultúrnom stredisku pri príležitosti jeho životného jubilá. Keď začal vystavovať ako mladý autor, tak veľmi talentovaný, rozbehol sa a jeho diela, ktoré vznikali, sochy, ktoré vznikali, boli z kameňa, boli ťažké, masívne, robustné, veľmi zaujímavé. Aj sa s nimi súčasnil na mnohých výstavách. Z umeleckej scény sa na nejaký čas stiahol a opäť po 20 rokoch dáva o sebe vedieť, ale tentoraz prostredníctvom sôch z hliny. Ako on sám hovorí, lepšie sa mu s nimi pracuje, sú tvárnejšie a môže vlastne tieto sochy využiť aj v interiéri, aj v exteriéri. Ponoril sa do sveta glazúr, šlikrov, engob, pigmentov, ale napriek tomu sa keramikom nestal. On zostal stále sochárom. A tá jeho tvorba a tá jeho optika zostáva. Je to stále krajina, je to krajina úplne rozmanitá, viacej vertikálna ako horizontálna a on nás po tých kopcoch, ktoré sám stvoril, vedie ako sprievodca po krajine a z každého, povedal by som tak, že z každého vrcholu máme možnosť nahliadnúť až do sochárovej duše. Jubilejnú výstavu si v novembrový podvečer prišlo pozrieť množstvo ľudí a aj kolegov z umeleckej branže, ktorí z diaľky a niektorí i z blízka sledovali tvorbu Petra Macka. Ja som veľmi prekvapený, pretože celé roky nevystavoval. Mysleli sme si, že nič nerobí a som vrcholne, ale v dobrom prekvapený z toho, čo sem doniesol. Fantastické veci tu má. Klobúk dolu. Peter Macko je môj dlhoročný priateľ a odhodlal sa skutočne k výnimočnej veci, pretože nerád vystavoval dlhé roky, ale myslím si, že tento počin je u neho skutočne výnimočný a aj tie práce sú výnimočné, pretože skutočne sú to veľmi pracné a vydarené diela, takže ja mu gratulujem k tejto výstave a želám mu všetko dobré. Peter Macko je môj bývalý žiak, ktorého fakticky mám možnosť sledovať pomaly od útleho veku a vidím, že skutočne má nesmiernú húževnatosť a to, čo vystavuje, tá jeho keramika a nakoniec aj predchádzajúce kamenné plastiky majú určite profesionálnu úroveň. Autorovou srdcovou záležitosťou je krajina, ktorú stvárňuje nielen v sochách z kameňa, ale aj v keramickej tvorbe. Tá krajina je tam štilizovaná, je to taká krajina možno v jeho srdci, v jeho duši, ale kto sa lepšie zadíva, tak tie náznaky tam nájde. Okrem sochárskej tvorby či keramických exponátov sa na výstave nachádzajú aj jeho kresby, ktoré dotvárajú mozaiku jeho výnimočnej osobnosti. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.